Tak, dobrý deň. Dnes si ukážeme všetko okolo spínaní impulzov, hlavne ovládanie svetiel alebo teda spínacích kontaktov. Takže prvá fáza je pridať podlažie. Podlaží si pomenujeme svetla a nahráme obrázok, ktorý sme si vybrali zo súboru počítači. Obrázok by mal mať formát PNG. Máme nahratý, uložíme do centrálnej jednotky. Takže po vytvorení podloženia a uloženia do centrálnej jednotky prejdeme do správy drôtov, vytvoríme si správcu funkcií, kliknem na plus, základná funkcia pre spínanie je zapnutie. Je to digitálna funkcia, pretože sú to relátka 0,1, takže povieme sa v digitále a prepnutie na on. Ďalšou bude off. Tak. Ďalšou bude prepnutie. Tak, tieto tri funkcie nám zatiaľ stačia. V rozmiestnení v kontrolkách pridám si ikony svetiel, takže privolím na plochu. Môžem dať CTRL-C, CTRL-V. Môžem si ich tam nakopírovať. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Zatiaľ mám spínací aktor 6 kanálový. Tu na ikonách vidím žlté guličky, to znamená, že tie ikony nie sú priradené k výstupom. Takže kliknem, môžem dať pripojiť, vyberiem spínací aktor, takže v predchádzajúcej časti sme si vysvetľovali prečo popisovať, takže teraz to máme tu, takže dáme svetlo LED za TV, čiže to bude niekde tu, zároveň si ho môžem zmenšiť, aby mi pasoval lepšie do obrázku. Takže 30x30 a prenáša mi aj údaj o tom výstupe. Kliknem na ďalšiu ikonu, môžem dať pripojiť alebo dvojklikom svetlo obývačka strop, presuniem, tam si ho treba 40 na 40, ďalším klikom ďalšou ikonou bude svetlo kuchyňa. Zase môžem dať 40 na 40. Tak. Ďalším môže byť svetlo kuchynská linka. Svetlo krp, nemám tu na tej vizualizácii krp, ale povedzme, že bude tuto niekde. Tu naozaj vidíme, že už postupne nám ukazuje, že všetky relátka, alebo tieto relátka už máme zvizualizované. Svetlo obývačka stenu môže byť niekde tu nad gaučom. Lampa na čítanie. Tak, máme vytvorený floorplan, ešte si pridáme spínací prvok, to znamená, že máme tam nejaký veľký rámok, lebo tých svetiel máme viac, ďalej môžeme počítať, že tam ovládame aj žalúzie, ktoré si budeme ukazovať neskoršie. Teraz zase dáme pripojiť a vyberiem zo zoznamu EST3 obývačka. Môžem to zmenšiť 40 na 40. Tak, dám si ho na stenu pri vstupe do obývačky, alebo môže byť tu, to už záleží podľa konkrétneho umiestnenia. A uložím na centrálnu jednotku. No, teraz naprogramujeme základné zapnutie, vypnutie, príklad vypínaču v kuchyni pri vchode z terasy. Takže dáme funkciu, natiahnem čiaru, pridám pripojenie, natiahnem čiaru svetlo ku kuchynskej linke,
Teraz sa pozerám čelom na ten vypínač, takže od dverí je klapka číslo 1, od okna alebo od kuchynskej linky je klapka číslo 2. Takže pokiaľ chcem zapínať kuchynskú linku, chcem mať bližšie tú klapku ku kuchynskej linke, tak pre mňa je to up 2. Čiže natiahnem čiaru ku kuchynskej linke, pridám funkciu krátky stisk a dáme on. OK. OK. Spodná klapka natiahnem ku kuchynskej linke, pridám funkciu krátky stisk, vypnutie, OK. Zavriem, natiahnem čiaru k svetlu stropu, čiže to je tá prvá klapka od dverí, up 1, pridám funkciu krátky stisk, on, down 1, pridám funkciu. Tak, a dám uložiť na centrálnu jednotku. Takže môžeme si aj vyskúšať, čo sme si naprogramovali. Čiže zapol som, vypol som, zapnem druhé osvetlenie, zapnem si stropné, vypnem. Tak. Čiže to sme si ukázali zapnutie, vypnutie z jedného miesta. Teraz si ukážeme prepínacú funkciu cez multifunkčný vypínač EST3, ale ukážem vám 3 spôsoby programovania. Jedno je to základné, pokiaľ programujem len jedno svetlo. Ďalej, pokiaľ potrebujem naprogramovať viacej svetiel pre daný vypínač, tak s použitím makra a ďalej s použitím spínacej jednotky ako takej. Uvidíte ten rozdiel a rýchlosť v programovaní. Čiže začnem, vytvorím si, respektíve natiahnem teraz čiaru k svetlu LED za TV. Svetlo LED za TV chcem, aby sa mi spúšťalo z tretieho tlačítka, pretože je bližšie k tomu svetlu. Takže natiahnem čiaru k SV3, pridám funkciu, krátky stisk, dám prepnutie, už nie on-off, pretože chcem to ovládať jedným tlačítkom, to znamená, že stlačím, zapnem, stlačím, vypnem OK a zároveň chcem, aby mi to signalizovalo na tom displeji, že to svetlo je zapnuté, pretože ja to svetlo môžem zapnúť cez tablet alebo môžem ho zapnúť odkiaľkoľvek inde, kde si ho naprogramujem, takže chcem, aby bolo zobrazené alebo vizualizované. Čiže natiahnem čiaru k trojke backlight a dám pridať funkciu digitálny on, tak dáme on a pridať funkciu digitálny off, dáme off. Čiže tu sme si ukázali jednoduchý postup, čiže od tlačítka alebo vypínaču k svetlu. Ďalej by som chcel rýchlejšie programovať a rýchlejšie programovať viem nasledujúce. Dám si spraviť makra, alebo spravím si makro, prepínanie, čiže napíšem prepínanie, je to digitálny vstup, krátky stisk bude prepnutie, dám OK, kontrolka, dám digitálny výstup a pridať funkciu bude digitálne prepnutie na on, digitálne prepnutie na off. Mal som to tu predpripravené, môžeme si aj ukázať, ako sa to pripravuje, čiže dám pripraviť makro, dáme prepínanie, digitálny krátky stisk, dáme prepnutie, OK, dáme pridať makro, kontrolka, dáme digitálny výstup, dáme, keď je on, tak bude on, OK, a pridať funkciu, keď bude off, bude off, OK. Takto som si vytvoril tie makrá.
Takže makro máme vytvorené, môžeme si ukázať nasledujúci príklad. Natiahnem svetlo, treba z obývačka stena. Budeme ho spínať z dvojky, pretože z SV1 už sme z SV3 spíname, ale bude bližšie. Takže môžem dať prepínanie, použiť vybrané makro z SV2 na obývačku stena. Vypnem, použijem kontrolku, kliknem, natiahnem na backlight S2. Čiže kontrolka, mám prenesené funkcie, nemusím zbytočne klikať, prepínanie, mám funkciu OK. Čiže toto som si naprogramoval pomocou makra. A ešte ako by sa to dalo zrýchliť. Takže idem do kontroliek, vyberiem si spínací aktor, musím byť v rozmiestnení. Spínací aktor, ktorý si dám takto bokom, kliknem na dvakrát, pridám, že je to SA306 a následne natiahnem čiaru k tomu aktoru. Nie k svetlu, ale k aktoru. Tu už vidíte a už mnohí chápete, prečo to bude rýchlejšie, pretože zároveň tu mám celé EST a mám tu celú spínacú jednotku. Čiže kľudne môžem dať prepínanie, dáme použiť vybrané makro a môžeme ísť SV1 na strop, SV4 na kuchyňu, SV5 na kuchynskú linku, SV6 na krb. Samozrejme toto rozmiestnenie vám ukazujem teraz len pre ilustráciu. Vy si v konkrétnom dome budete voliť tlačítka podľa toho, ako vám budú vyhovovať pre dané spínanie. No a spätne, teraz keď klikneme na kontrolky a dáme uložiť, tak môžem spraviť to, že skontrolujem si je to na SV1, takže idem na backlight 1. Ďalej vidím, že tu už nemám žiadny výstup z týchto aktorov, to znamená, že ešte nemám pridané kontrolky, takže skontrolujem si, dával som to zo 4, takže idem na backlight 4, skontrolujem si, idem na 5, takže backlight 5 a skontrolujem si, idem na 6, takže backlight 6. No a vidíte, že sme naprogramovali celú obývačku behom pár desiatok sekúnd. Dám uložiť na centrálnu jednotku. Ešte teraz po prípade môžem spraviť to, že teraz idem do rozmiestnenia, dám odpojiť jednotku a dám zmazať jednotku, ale všetky funkcie už mám prenesené takisto aj v tej vizualizácii. Čiže to je akoby tá pomocná jednotka pre rýchle programovanie. Dávam ukladať na centrálnu jednotku. Tak nahrali sme to do centrálnej jednotky. Môžeme si teraz ukázať cez EST, ja tu mačkám na paneli, čiže zapínam, vypínam, zapínam, vypínam, zapínam, vypínam a tak ďalej. Čiže funguje to, keď kliknem simulácie, aby ste to videli aj vy, takže zapnem stadiaľto, nebudem klikať myšou, zapínam to priamo z panelu a takisto vypínam. Potom si to ukážeme, že keď to budeme zapínať cez tablet, bude nám to isté vizualizovať. Tak, tým pádom sme si ukázali spínanie cez makra, základnú funkciu zapni, vypni, prepínanie. To je všetko, čo potrebujete k základnému spínaniu svetiel. Ďalšou funkciou pre svetla príklad môže byť skupinové vypínanie. Skupinové vypínanie by sa zase dalo robiť komplikovanie, ale my si ukážeme rovno jednoduchšiu cestu. A to, že si vytvoríme správcový systému, správcov skupín, si vytvoríme skupinu centrál, dáme, že dig, akoby digitálna skupina. Tak, kliknem, tým pádom máme vytvorenú skupinu. Kliknem na skupinu, kliknem hore na ikonu group, stiahnem si ju na floor plan. Keby som tých skupín mal viacej, tak vyberiem, ktorú skupinu chcem použiť, takže ja mám len jednu, takže použijeme centrál. Vidíte, že už mi nabehla,
po kliknutí na ikonu sa mi rozklikla a teraz poviem, že toto svetlo bude patriť do tejto skupiny, toto, aj toto. Pokiaľ by som chcel to svetlo z tej skupiny odobrať, tak znovu len kliknem na to svetlo a zmizne mi prepojenie, to znamená, že zrušil som ho zo skupiny. Tak, ideme do druhotov, správca funkcií, vytvoríme si skupina on. Pokiaľ vytváram skupiny, tak pre skupiny je samozrejme najlepšie ovládanie, čo sa týka tohto, dávať zapnutie a vypnutie. Príklad, keby som dal skupine prepnúť, tak tie svetlá, ktoré boli zapnuté, tak sa mi vypnú a tie svetlá, ktoré boli vypnuté, tak sa mi zapnú. Čiže robili by mi to opačný efekt. A nedocielil by som to, čo chcem, že trebárs odchádzam z domu a dlhým stlačením tlačítka vypnem všetko za sebou. Tak. No. Toto tlačítko môžeme hneď aj využiť, máme ho pri dverách, čiže máme tam naprogramované na vrchnú klapku krátkym stiskom jedno svetlo, spodná klapka krátkym stiskom vypíname svetlo. Druhou klapkou, vrchnou klapkou s krátkym stiskom zapíname svetlo, spodnou klapkou krátkym stiskom vypíname. Takže ešte nám zostal neobsadený dlhý stisk. A ten dlhý stisk si naprogramujeme tak, že natiahnem čiaru, pridám pripojenie, natiahnem čiaru do centrálu digitál a poviem, že zase bližšie k dverám mám v tomto momente down 1, takže down 1 natiahnem na centrál digitál, kliknem, dlhý stisk, pretože krátky mám obsadený a dáme skupine off. To znamená, že odchádzam z domu a chcem, aby sa za mnou všetky svetlá zhasli. Uložíme a vyskúšame. Tak, vyskúšame si ten centrálny povel, čiže teraz cez EST pozapínam všetky svetlá. Čiže máme všetkých 6 zapnutých. Odchádzam z domu. Keď si to otočím, tak toto tlačítko je bližšie. Čiže podržím a vypol som všetky svetlá centrál. Samozrejme do toho centrálu by som zahrnul svetla aj z ostatných izieb a môžem tam doprogramovať aj žalúzie, príklad povel dolu. Takže to sme si ukázali skupinu. Takže to máme naprogramované svetlá. Teraz si môžeme predviesť alebo ukázať na rýchlo príklad spínanie garážovej brány, keďže to patrí takisto do spínacích aktorov. Takže zase do rozmiestnenia vyberiem si univerzálny vstup ikonu garáže, ktorú si dám príklad ku garáži, ja tu mám nachystanú garáž. Tak, garáž ako taká všeobecne, všetky motory sa ovládajú impulzne. Nechcem ho ovládať ani zatiaľ cez tlačítko, nechcem ho ovládať cez nič, chcem ho mať len vizualizované v tablete alebo v telefóne a chcem ho ovládať len cez tablet a cez telefón. Takže idem do správy, vytvorím si správcovi systému, som sa zakoktal, systémové byty, vytvorím si garáž, nechám si pomenovanie byt garáž, aby som sa potom vyznal v tom popise, takže byt garáž, dám ctrl+c, dám alias ctrl+v a dám použiť pre export. Zatvorím, ďalej idem do druhotov, do správcu funkcií, ako sme sa bavili, garáž funguje impulzne, takže si pomenujeme, že impuls 2 sekundy, to nám stačí pre otváranie garáže, ono by stačilo aj sekunda, ale tie 2 sekundy je ideálne. A dáme si, je to digitál, a dáme si prepnutie nie na on, ale dáme impuls na on, s oneskorením 0 a dĺžka impulzu 2 sekundy. Tak, potvrdím. Teraz idem do kontroliek,
vytiahnem si systémové byty, idem do funkcií, pridám pripojenie zo systémového bytu ku garáži a dám si byt garáž, pridať funkciu digitálne on, bude impuls na 2 sekundy. Tak, ja by som teraz potreboval aj to, aby sa mi ten byt vypol a zároveň aby mi to signalizovalo v tablete. Takže zase spätne dám, že pokiaľ sa relátko vypne, čiže off, bude mi vypínať aj signalizáciu pre byt garáž. A tým pádom ešte som sa zamyslel, zamotal aj sám, musím dať on, tak bude on. Tak, čiže teraz touto funkciou som naprogramoval, keď stlačím v tablete ikonu garáže, tak sa mi zopne relátko na 2 sekundy, to znamená, že dá impuls do garážovej brány a garáž sa nám začne otvárať. Po vypnutí relátka garáže sa nám vypne aj ikona v garáži, to znamená, že vieme, že to relátko sa vyplo. Čiže uložíme a otestujeme. Tak, tu máme naprogramovanú garáž, máme naprogramované svetlá, môžeme si vytvoriť export IMM, ktorý si uložíme do nejakej svojej zložky, kde napríklad budete používať záložné kópie celého projektu k domu. Ja si to dám zatiaľ na plochu, takže dáme uložiť. Export bol vytvorený, výborne. Po exporte sa nám vždycky jednotka prepne do stopu, tak pozor potom, keď budete testovať tablet a nepôjde vám, tak treba to skontrolovať. Takže zdali sme Start, Fast Run a ideme do Connection serveru. Connection server ako taký je prednastavený na DHCP, čiže po pripojení do siete väčšinou využívam software IP Scan alebo v telefóne Fing, ktorý mi zoskenuje sieť a viem si ho dohľadať a tým pádom sa viem do neho pripojiť. To znamená, že si ho nastavím na tú adresu alebo mám ho zosieťovaný, takže ukáže mi IP adresu a dávam za IP adresou port 8080. Heslo admin, teda meno admin, heslo malé IMM 123 login. Tak, prihlásil som sa do server connectionu. Nejak mi zblbol prehliadač. Dobre. V systéme si teraz nastavím pevnú IP adresu, z DHCP sa prepnem na pevnú IP adresu, čiže nastavím si nie 26, ale tú, čo potrebujete vy do siete, masku pod siete, gateway bránu a DNS. Sieť, ako používate, viete zistiť veľmi jednoducho, otvoriť centrum sieti, v podstate máte zosieťovanú aj centrálnu jednotku, v podrobnostiach si pozriete, že je to 1.1, 1.110, takže router má 1.1. Tak a podľa toho si nadstavíte connection server, čiže IP adresu, masku, gateway, DNS, save, potom ideme do konfigurácie, v konfigurácii si nadstavím IP adresu centrálnej jednotky, v mojom prípade je to 1.25 a IP adresu serveru 1.26, to je tá adresa, ktorú som si nadstavil v predchádzajúcom okne, čiže v systéme. Tak, konfigurácii, za tým všetkým dám save, a v tomto prípade ešte vo vašom by som dal save a restart, aby sa to zreštartovalo pod novou IP adresou a znovu by som sa prihlásil novou IPčkou 1.26.80.80. Teraz idem do konfigurácie, dám si pozor, aby som nemal heslo, pokiaľ nevyužívam v centrálnej jednotke zaheslovanie a idem bez hesla, tak nevyplňujem žiadne heslo, nevyplňujem ani ASCII port, pretože nepoužívam teraz ovládanie cez ASCII. Dáme loading ls 3,
pokiaľ máme dobre vygenerovaný export, connection server si siahne, alebo teda načiahne sa do centrálnej jednotky pre ten export, nie do súboru tam, kde ste ukladali, to je súbor len pre vás ako zálohu pre prípadne skontrolovanie. Connection server priamo komunikuje do centrálnej jednotky, preto sa zadáva aj v konfigurácii jeho IP adresa, čiže dopytoval si export, dáme update, konfiguráciu máme vytvorenú, dáme si rooms, vytvoríme si ho ako obývačka, tak, dám pridať, dáme edit, tu už zase prídeme k tomu, čo sme sa bavili v kapitole predchádzajúcej o popisovaní jednotiek. Prečo je to dôležité? Čiže vyberám ikonu lampy, pomenovávam to, že je to strop. Už nemusím dávať, že je to obývačka strop a obývačka nástenka a tak ďalej, pretože v podstate dátové body mám vygenerované ako svetlo obývačka strop, pretože to je v jednotke, ale ja som v roomse obývačka, čiže ja potrebujem len, aby sa mi v tom roomse zobrazovalo, kde to svetlo je umiestnené, takže strop. No a môžem buď to tým rozkliknutím a hľadám, alebo môžem zmazať a dám si strop, čiže naskočí mi svetlo obývačka strop. Používam bez popisov on-off, čiže toto je vlastne prepínacia funkcia. Dám pridať. Tak, ideme ďalej. Čo tam máme ďalej? Krp. Môžeme dať zmenu ikony, treba z light, dáme LED TV, tak, máme vytvorenú strop, krp, LED TV, stena. Dobre, toto máme 4 svetla, ktoré máme uložené alebo urobené v obývačke, dáme save. Tunak nám zobrazuje vždycky ikonu, alebo tu máme záložku, v ktorej si vyberáme ikonu, aký sa nám to bude zobrazovať. Pomenovanie, to ste si všimli, RAW nám ukazuje, v ktorom riadku to bude v tablete hlavne, takže všetko to bude v prvom riadku v tablete, ale stĺpec 1, stĺpec 2, stĺpec 3, čiže kolum. Ten si viete potom upravovať, aby ste nemali trvás ikonu naľavo, ale viete si ho dať trvás do stĺpcu 4 a bude samostatná v riadku číslo 3 a bude v strede toho tabletu. Príklad. Dobre, máme vytvorenú obývačku, prepnem sa znovu do roomsov, vytvoríme kuchyňu, tak, dáme edit, vyberiem si ikonu garáže, garáže, my sme v kuchyni ešte zatiaľ, už sa ponáhľam, takže to dáme ako kuchyňa, dáme ako strop. Tak, máme vytvorený rooms kuchyňa. Teraz si vytvoríme rooms záhrada, príklad. Tam môžeme zahrnúť, v tej záhrade je tu garáž, potom po prípade tam môžeme zahrnúť vonkajšie osvetlenie, zavlažovanie, príjazdovú bránu a
tak ďalej. Takže dávam do edit. No a tu vyberám teraz ikonu konečne garáže. Takže dáme si, že garáž. Mám ho tu rovno, dávam pridať. Tak, dávam save. Tým pádom máme urobený export a teraz sa prenesieme, alebo teda urobený zostavu pre tablet a teraz sa prenesieme do smartfónu. Takže presunuli sme sa do smartfónu, aplikáciu, ktorú som si stiahol z Google Playu, otvorím v menu, vyplním adresu serveru, dáme plus, je doma, IP adresa serveru 192.168.1.26, to je vlastne IP adresa connection serveru, 8000 zostáva, prekliknem, dáme save, zakliknem, stlačím OK, komunikačný mód si skontrolujem, mám IMM server, connection server, nedávam automatik, zakliknuté, zrušiť. Takže dáme stiahnuť data. Tak. A vidíme, že už je tu obývačka, svietime pri krbe, vypnem krb, zapnem stenu, zapnem LED, vypnem LED. Stena, pozrieme sa do kuchyne, tam nám svieti linka, takže zase si ju zapneme, teda pardon, vypneme, zapneme si strop, vypneme strop. Môžeme svietiť. No, pozrieme sa na garáž, na binárny vstup. Čiže stlačím garáž, zopne sa impuls garáži, garáž sa mi otvorí. Stlačím, garáž zastane a keď stlačím ešte raz, tak garáž by sa zatvorila. Samozrejme, tu sami vidíte, ako dobre je dávať príložné čidlá ku garážovým dverám, pretože si viem potom vyexportovať údaje z príložných magnetov a tým pádom viem, v akom stave je garáž. Čiže keď mám spojený magnet na zemi, tak viem, že garáž je zatvorená, keď je spojený magnet hore, tak viem, že garáž je otvorená a pokiaľ mi nespojil sa ani jeden, ani druhý magnet, tak viem, že garáž mi príklad zostala zaseknutá niekde v polovici. Tak, to je myslím na dnešok všetko. Dúfam, že som vás nenudil, že ste si niečo odniesli. No, prajem príjemné programovanie svetiel. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.